Pán Sikel, poprosím vás, aké je teda vaše posolstvo pre slovenských paralympionikov, ktorí dnes odišli a odovzdávate im teda štafetu? Naša výprava slovenských paralympijských športovcov prichádza práve do dejiska Pekingu vo veľmi zložitom období, medzinárodne zložitom období. Už nehovoríme aj o covide, ale hovoríme o ohrození športu ako takého a ja im veľmi, veľmi želám, aby sa po tej covidovej stránke im vyhýbali všetky pozitívne testy a po tej športovej, aby práve naopak, aby mali veľa pozitívnych informácií, dobre naladené to športové šťastie a aby sa vrátili domov predovšetkým zdraví a najlepšie aj s medailovými úspechmi.